Wow. Don't be in stress. To sa načítala tak dlho. No. Jesus. A ty kde si? Fuj. Search. Sem. Kde si išla? No, to vysvetlím aj. Proste naháňa nás tu príšera. O chvíľu vylezie, takže nechcem ísť von. Máme na 4 kľúče, hej. 4 ako keby roundy. To nejde. OK, poď. Už to ide, poď sem. Bude to hore. Super, OK, poď. Nie, počkaj, zabila skryla, Doric. Pomoc. Fuj. Ja nič nevidím. Že weekend. Prečo sa mi ukázalo také červené na obrazovke? No. Je tu niečo hore. Počkaj, neviem, keď ja som. Jak cez nás? Dobre, chod tam strčiť to ísť už. Počkaj, ide. Dokáže ťa to zabiť. Yes. Ešte sú ďalšie 2 rounds. Hej, Wow. mám jeden key. Idem tam dať a ty reálne... To je sa, OK. Teraz to... Oh! Neviem. Môžem rozbiť sklo? Nie. Vieš čo, ja si myslím, že ja z tohto reálne urobím videa. Počkej, to vieš rozbiť? Ty to vieš rozbiť? Shit, bro. Ale teraz nám to už neukazuje. Mali dávať asi baseballku do ruky. Ale tebe nie. Teraz hľadať kľúč, lebo tu by mal byť jeden, myslím. Čo? Takže dáva to dobrý vibe, iba je to strašidelné, to sa mi páči. Oj, ešte srandu, ja som sa zlakla reálne z môjho tieňa. A že niekto k tebe príde, že na návštevu. A teraz tak príde niekto, že hi. Počkaj, Hello. ale Reálne on je Nilku zamestnám, že ona mi to preloží. A dávam za to 50 centov. OK. Kľúče dole, že 2 kľúče dole a 2 kľúče hore, takže... Potom to mi pošli video a ja ti to preložím. Ti to zostriham. A to je key, máme key, OK. Mám ho. Ja som ťa stratila. Hovorím. Saši, vrať sa. No. Aha, vlastne ty si tu. Jesus. Čo je? Abo jedna je science. Tak tu máš mapu hneď. Mi? Jedno je tu library a jedno je science. Čo je? Som inak nikdy nezistila, čo to je. Dobre, YOLO. Poď sem naspäť. Počuť jumpscare. Dobre, asi nás nevidel. Nekúka sa na strany, kúka sa iba dopredu a dozadu. A on sa reálne kúka dozadu, ja keď sa tuto postavím, tak on sa vráti reálne. Asi. Vidíš, že proste ide za nami. Takže vlastne žia realite. Tu do keľu, vidíš? Nie, on ide. Yes. Poď teraz aj. Takisto, len... No, dáme si plán, poď. Takže. Ideme tam. Deliberately. Library, no. Library. Ok, proste knižnica. Dobre. Zoberieš kľúč, vrátime sa tuto proste dáš tam key a potom to posledné, tak tam musíme nájsť portále a do tých portálov čo robíš, Dokiu? Kde si? Tak som za tebou. Ale ja som v tej save room. Čakaj ja.
Jaj? Že tu sú takí ľudia, ktorí ti môžu dať, že jumpscare, akože že na teba vyvresknú, alebo ich tu len tak stoja. No nevyvresknú, otočia sa. Kúkaj, poď k mne tu ukážem, kúkaj, proste takto to vyzerá. A to je všetko. Toto je library. Poď. Hej no. A to ide. Jej. Okej, posledná vec. Ty také žiješ? Čo? Á, Musíme nájsť tie portály a do 3 z 3. A toto vlastne moc sama ani neviem, čo treba robiť. Iba proste viem, že týpka chodila sem. Tým pádom sa vráť. Počkaj, ja sa vraciam. Idem si to vygoogliť. Kľúče niektoré nie. Jaj. Počkaj. Beta. Ja. Čo najmä? Iba v portáloch. On to našiel aj nejak v pozemí, alebo tak. Čiže my sme sprosté, Ježišmaria. Prečo rovno nejdeme podľa tohto? Ukazovalo to tam dievčenské vecka pred týmto, že 3 niečo a dievčenské Takže vecka. asi tretie poschodie? 3? 3 meeting. Čo sa teraz deje? Ono má Čo to teraz jumpscare, nie? Žila Samaru, ktorá sa pomaly približovala. Aj da. Tamara. Však toto, nepamätáš si nejaký ten trend z 2018 alebo 19, že čo tam proste bola tá taká týpka pri tej studni s tým účestnom, čo mala cestovár? Keď teraz môžeme ísť hore, on išiel... Čo? Môžeme ísť. No, takže, čo je meeting? A ešte kúkaj, on Jesus ide, kúkaj. Meeting, proste nejaký room, kde máš meeting. Okej, Jesus. To je tretie poschodie. Máme jedno, okej. Ešte rovno pôjdeme aj pre nejaký... Pôjdeme rovno aj pre druhý. Poďme sa pozrieť do toho portálu. Ok. To sú nejaké schody, ale... Chceš, tak si môžeš zobrať tú botu alebo tú čokoládu. Zobral som si botu. Okej, to nič nie je. Počkaj. Uj, Poď. že ty zase chodíš na jednom mieste. Kde si? Lebo Saši, sa počkaj. Poď. Však som tu. Portál. Či? Počkaj, ide túto? A hej, poď, Tu si. rýchlo. Do pomoci. O, počkaj, kľúč. Yes, okej, môžeme ísť. Hej. Teraz to nejak... Poďme dole. Rýchlo proste poďme tam dole, hej? Oni mi teraz, vieš čo, oni mi teraz do našej triednej... On ide! Poď. Chcem s mojou Sabinou. Nie, žijem Sabinu. Kde si? Keď je tu? Počkej, tu není žiadna skrinka tu. Po dole. Zjedz tú čokoládu. Nemám. Nie, kde sme? Tu sú Tu sme, zavreté yes, všetky dvere. Tu sme, oh god, yes. Daj tam key. Poďme do save room. Musím trošku oddychnúť. OK, už iba jedna hallway a potom čo s tými záchodmi? A meeting. Meeting a... Nepočkaj, Nie, zase bol to je jeden na hallway. tých chalanských. Nie, my už sme predsa, aha. Hallway a meeting.
Mhm. Počkaj, ja si pôrobiť jedlo do keľu. Ok. Ale kúkaj, už máme 2 keys, to dáme. On tu pred chvíľkou prechádzal. Išiel hore? Tak to vyzerala tá jedna hallway s tým key. Máme! He's here! Nie. Tu je ďalší, posledný. Počkaj, Chceš poď sem, tu je bota. iba 3, 4. Poď. Bež. Čakaj na tejto strane. No, poď bež. Sa mi zdá, že je tam červená. Ja už nemám staminu. Poď sem. Kde si? Ja som išiel do miestnosti nejakej. No poď dole. Počkaj, čakaj tam. Je tam. Asi hej. Počkaj, že preč. Počkaj, kde sme? Počkaj. Nie, ideme opačným smerom. Počkaj! Mám strašne malú staminu. Tu je, nie, Jožeské, ideme go. Poď. Aha, GG. GG. Kika. A počkaj. Oh my god. Wow.